Správne hodnotenie kvality dreva patrí k technologicky aj informačne náročným operáciám procesu výroby sortimentov surového dreva. Kvalitu a využiteľnosť dreva hodnotíme najmä na základe výskytu a rozsahu negatívnych kvalitatívnych znakov, teda chorôb, abnormalít rastu, poškodenia biotickými a abiotickými škodlivými činiteľmi. Správne poznávanie a hodnotenie týchto kvalitatívnych znakov patrí k dôležitým procesom lesníckej prevádzky. Väčšinou je pri hodnotení v teréne alebo na skladoch dreva možné hodnotiť len znaky, ktoré priamo vidieť na povrchu guľatiny. Pri obchode s drevom tak vo väčšine prípadov riziko skrytých znakov prechádzalo na stranu kupujúceho. S vývojom nových technológií, najmä na báze rentgenových lúčov a počítačovej tomografie, sa rozšírili aj možnosti kvalitatívneho hodnotenia dreva vo vnútri kmeňa, respektíve výrezu. Centrum excelentnosti Lignosilva je zamerané na oblasti lesníctva, spracovania dreva a papiera v úzkej spolupráci s vedúcimi výskumnými organizáciami v Európskej únii. Ciele sú strategické: transformovať lesný priemysel v stredoeurópskej oblasti smerom k inovačnému rastu založenému na ekonomike znalostí a podporovať rozvoj sektora v súlade so zásadami zelenej ekonomiky. Snaží sa zvýšiť efektívnosť výskumu a inovácií v lesníckom priemysle strednej a východnej Európy a využiť existujúce poznatky a know-how v prospech európskeho priestoru pre výskum a inovácie. Projekt Centra excelentnosti v prvej fáze bol podaný v roku 2016. S alokovaným rozpočtom 9,8 milióna eur bol projekt schválený v roku 2019. Následne prebehla rekonštrukcia a inštalácia infraštruktúry v areáli Národného lesníckeho centra v lokalite Stráže. Bol inštalovaný 3D CT skener od firmy Microtech. Dopravníkovú linku inštalovala firma DI Mechanic. Náklady spojené s implementáciou CT skenera sú založené na stále existujúcej technológii spoločnosti Microtech Company. Celkové náklady na inštaláciu sú 2,5 milióna eur, suma zahŕňa CT skener, softvérovú licenciu, dodávku, montáž, 10-metrový dopravný pás, softvérovú podporu na 100 dní a uvedenie zariadenia do prevádzky. CT skenery sú najpokročilejšou technológiou používanou na detekciu vnútorných znakov dreva. Pracujú na rovnakom princípe ako počítačové tomografické skenery používané v medicíne. Technológia je nedeštruktívna a aplikuje sa na rezané stromy predtým, ako vstúpia do fázy spracovania. Skenovanie poskytuje 3D model konkrétneho rezu a poskytuje informácie o hrčiach, stržni a rozštiepeniach. Optimalizačný softvér vyhodnocuje získané dáta. Tretia generácia CT skenerov využíva pole detektorov s mnohými detektormi zvyčajne umiestnenými v oblúku. Tieto zariadenia sú zložitejšie na spracovanie údajov, ale sú presnejšie. Menšie objekty zhromažďujú zbytočné množstvo údajov a sú drahé. Štvrtá generácia má väčší počet detektorov umiestnených v kruhu. Tu sa zdroj rentgenového žiarenia točí okolo skenovaného objektu, ktorý je umiestnený na stole. Dokáže vytvárať veľmi presné 3D obrazy. Štvrtá generácia má rovnaké nevýhody ako tretia generácia, ale kvôli veľkému počtu detektorov je ešte drahšia. Microtech CT Log 360 stupňov CT RTG skenuje a digitálne rekonštruuje vnútorné charakteristiky guľatiny. CT skener sa zvyčajne nachádza v štandardnom prepravnom kontajneri s dĺžkou 20 stôp. Vstup a výstup guľatiny zabezpečujú dopravné pásy. Dĺžka guľatiny je zvyčajne obmedzená na 10 metrov, ale teoreticky je neobmedzená. Maximálna rýchlosť posuvu je 60 metrov za minútu. Priemer guľatiny je obmedzený na 6 150 mm pre mäkké drevo a 5 150 mm pre tvrdé drevo. Prevádzková teplota sa pohybuje od -30 do 45 stupňov Celzia. Zariadenie je zabezpečené bezpečnostnými bránami napojenými na zabezpečovacie spínače. Ak dôjde k narušeniu bezpečnostnej zóny, zdroj rentgenového žiarenia sa vypne.
Priebeh skenovania možno sledovať v reálnom čase. V ľavej časti softvéru vidieť priečny prierez pohybujúceho sa kmeňa a v pravej časti zase vidieť jeho pozdĺžny prierez. Už tu môže operátor primárne identifikovať kvalitatívne znaky alebo poškodenia výrezu. Výsledný sken môže operátor v softvéri Microtech CT Pro ľubovoľne posúvať v dĺžkových mierach a prehliadať jednotlivé priečne rezy guľatín. Softvér tiež obsahuje algoritmy pre automatickú detekciu jednotlivých kvalitatívnych znakov a meranie ich rozmerov. Skener poskytuje hladkú, kvalitnú a plnú 3D rekonštrukciu, preto veľkosť a umiestnenie vnútorných znakov dreva možno vidieť vo všetkých troch rozmeroch. Variabilné softvérové a hardvérové možnosti týchto skenerov predstavujú najlepšiu technológiu v oblasti detekcie kvalitatívnych znakov a hodnotenia surového dreva. V špecializovanom softvéri sa môže operátor rozhodovať podľa identifikovaných a vizualizovaných kvalitatívnych znakov. Môže výrez guľatiny virtuálnym spôsobom deliť prakticky na akékoľvek rozmerové prvky reziva a prehliadať ich v 3D vizuáli, ako budú vyzerať po piliarskom procese. Rovnako je tiež možné vizualizovať umiestnenie konkrétneho piliarskeho výrobku v rámci 3D modelu výrezu. Softvér tiež umožňuje 3D vizuálnu rekonštrukciu celého výrezu zo skenovanej guľatiny. Tieto možnosti poskytujú široké portfólio nástrojov pre optimalizáciu piliarskeho procesu priamo v spracovateľských prevádzkach. Je tiež možné takúto službu poskytovať konkrétnym záujemcom dodávateľským spôsobom a nie je nutné inštalovať CT skener priamo v spracovateľskej prevádzke. Tento spôsob optimalizácie spracovania guľatiny v priemere poskytuje o 8% lepšie zhodnotenie každého výrezu než pri konvenčnom spôsobe spracovania. V rámci linky je tiež osadená kapovacia píla, ktorá v súčasnosti umožňuje priečne delenie jednotlivých výrezov. V súčasnosti prebieha inštalácia automatického označovacieho modulu, ktorý bude doplnený o modul na štiepanie dreva. V rámci dobudovania Centra excelentnosti Lignosilva sa tiež plánuje inštalácia ďalších podporných technologických riešení.